Odpali o 9. Za 10 kúpim. Nejdem, myslím, nejdem. Bo vidíš, že mám robotu, a čo ty jebe, ja nič nechcem. Tam má dutinky. Ne. Pozri sa. Ne. Do pošti a kokotiny. Čo pozerám? 60 korún stojí tuk. Že to aj môže byť na svete. Ale to treba naraz zaplatiť. Magáče všelijaké makové, to kupuje. Ale cibula, čo treba v dome, nie. Tak to ti nekúpi, nič len ti bude kokotiny, keksy a kokotiny, to, ale cibulu doma nemá byte. Žena v domácnosti nemá cibulu. Toto som ešte nevidel. Keby to konene nebol kúpom papriku, ani to nemá. Ropinky mu dám, Miškovi. No, môjmu. Ale dobre, už to daj sám. No dobre. Nákup odprav za 150. Čo je? Musí vymecať drogy, vodu da do náseda. Nedávaj to tam teraz! No čo je? Pozri, čo tu je. Konzervy. Vyše 1000. A potom 2 týždne budem onežrať. Konzervy. Od hladu. Lebo už do kýňa. Tabak som kúpil. Jeden som kúpil za 175, druhý za 120. No pravda, že všetko prejebem. Nie, čo si chodí na rozum? Kopcom, tu bol smetiak, kopcom bol smetiak, či čo to? Dobrá, smetiak jebol 8. Cigálka. Hovorím ti, najebem. Cigálka, čo robí modrá na do večera? Rob. Tá je to. Rob si. Tá je. Ty debil čierny. Surové to žrať budem. Od hladu. Za 150, nášol som kúpol. Sa zabijem hneď. Aj tvoju mater vyjeba. Kurva, vy zhoríte do rana. Ja ich v noci podpálim z horia. Čo ja s tým spravím? Zre dopadnujte, svine. Zre dopadnujte. Celý činžák bude hore pičou.